sviatok pre všetkých čitateľov, ale aj samotné inštitúcie, ktoré čitateľom vychádzajú v ústrety. To je Týždeň slovenských knižníc, ktorého 24. ročník odštartoval dnes a potrvá do nedele 12. marca. Hlavným cieľom celoslovenskej kampane je prostredníctvom množstva rôznorodých aktivít pozitívne zviditeľniť knižnice ako významné kultúrne a vzdelávacie inštitúcie. My sa na tento týždeň veľmi tešíme a veľmi pripravujeme, takže áno, pozývame všetkých našich návštevníkov najprv na komentované prehliadky knižnice, ktoré sa vlastne už teraz môžu diať, keď by prišli záujemci. Prebiehajú až do konca tohto dňa a takisto ešte v piatok. V turčianskej knižnici si veľmi vážia každého, kto v dobrom úmysle prekročí ich prach, a takýchto ľudí je naozaj neúrekom. No a práve ich, dlhoročných pracovníkov, dobrovoľníkov či priaznivcov, knižnica už dnes ocenila udelením čestného členstva. Bohatý program samozrejme pokračuje aj v ďalších dňoch. Zajtra a takisto aj v stredu budeme mať špeciálne pre základné školy a potom pre stredoškolákov podujatia o hoaxoch, ktoré teda knižnica musí odstraňovať, a teda v spolupráci s mestskou políciou a v spolupráci so štátnou políciou budeme robiť takéto podujatia pre deti, aby vlastne sme naučili deti, mladých ľudí vystriehať sa takýchto falošných informácií na internete, aby im nenaleteli a vôbec, aby vedeli na tom internete vyhľadávať správne informácie. Hoaxy či dezinformácie sa stali naozaj fenoménom dnešnej doby a zároveň aj hlavnou témou celého týždňa celoslovenskej kampane. Slovenská asociácia knižníc, ktorá každoročne zadáva tému Týždňa slovenských knižníc, dnes vsadila práve na túto aktuálnu problematiku. Či už pre deti, či pre stredoškolákov, či pre dospelých, vlastne knižnice spracúvajú túto tému a chcú zdôrazniť to, že my sme práve tie inštitúcie, ktoré vlastne len tie relevantné informácie poskytujú čitateľom, a že my by sme mali byť tie miesta, kde sú tí odborní pracovníci, ktorí žiadne hoaxy neposkytujú. Okrem tejto veľmi dôležitej témy v turčianskej knižnici sa môžete tešiť aj na milé podujatie s názvom Je nás počuť, ktoré sa bude konať v stredu o 3:30 popoludní. V rámci neho budú študenti herectva, ale aj herci Martinského divadla pred knižnicou čítať úryvky z vybraných kníh. No a hneď potom je pripravená ďalšia vzácna udalosť. By som rada pozvala na prezentáciu knihy, ktorá sa bude konať u nás v stredu po obede o 16. Je to kniha Spomienky profesora a je to kniha, ktorú napísala pani profesorka Adamicová o pánovi profesorovi Buchancovi, čiže to bude naozaj také veľmi pekné spomienkové podujatie. No a tešíme sa na ne. V turčianskej knižnici dbajú nie len na to duševné, ale aj fyzické zdravie a jedno z podujatí bude venované aj zdravému životnému štýlu. Okrem turčianskej knižnice, bohatú ponuku v rámci celoslovenskej kampane samozrejme pripravila aj Slovenská národná knižnica, no a v ďalších spravodajských reláciách vám ich priblížime viac.